Taký kokotu potresknutý som ešte nevidel naozaj. Jak sú tarito. Potresknutí, debili, magori. Ja mám pištol debinu, ja to postrílam. Ode dneška sa nevolám Vlado Vach, ale volám sa nešťastný nikdo, nikdoš. Nešťastný nikdo, nikdoš sa volám, vzdal sem sa svojho vlastného ména aj prezviska. Takže už mám méno nikto, nikdoš, nešťastný. Nešťastný nikto, nikdoš. Tak to aj je to pravdivé méno. Pod tým sa skrýva celý môj život. Šťastný aj nešťastný. Tak sa dá povedať. A toto je proto, lebo som sa vzdal svojho prezviska aj ména Vlado. Takže už som nešťastný nikto, niktoš. Takže už mňa môžete nazývať tak. Nešťastný nikto, nikdoš. Takže môžete mi nikto vyprávať, alebo niekto. Tak sa dá povedať. To je ono.